Zdravím vás z môjho ďalšieho Hot Wheels huntingu a osobitne pozdravujem všetkých z okolia Stropkova, keďže práve tam dnes otvárajú novú predajňu Teddy. Môžeme očakávať dumpbiny plné nového tovaru a ja verím, že si z nich budeme vyberať medzi prvými. Tak hoďte sem like, odber a my ideme smer Stropkov. Tak sme tu. OC Point Stropkov, tam je Teddy, ktoré o malú chvíľu otvorí, tak sa poďme pozrieť. Sme dnu. Konečne, super. No, krásne čerstvo vysypané krabice, hoci ešte trošku staršie modely, tu máme Ferrari žlté, to by sme mohli aj F40 nájsť. No, sledujte to, jasné, je tu. Tak to je krása, takéto čerstvé modely. Takisto tuto v dumpbinoch. Tých F40 to bude zrejme dosť. A sme prví. To znamená celkom reálnu šancu na super treasure hunt. Mal som si vziať košík. Ja odpadnem. Ľudia, ja naozaj odpadnem. Ja neverím, že sa nám to dnes takto oplatilo. Pozrite na ten plamienok. Yes. Na otvorení novej predajne Teddy v Stropkove. Super treasure hunt. Je to Drift Ender a ja myslím, že to je z Ačkovej krabice roku 2026. Je to v podstate fantasy auto, čož je u super treasure huntov celkom nezvyk, ale je inšpirovaný Land Roverom. Pozrite, plamienok tam, špeciálny lak a gumené kolieska takisto. Máme ďalší STH model do zbierky. Poďme nájsť ďalší. Zatiaľ len samé klasické verzie a F40. Takto som to vybral. Čo je toto za deň, mi povedzte? Čo to je? Čo to je? Druhý super treasure hunt. Drift Ender. To nie je možné. Poďme makať ďalej. Jaké ste vybrali? Najkrajšie. Tie GP, to sú GP alebo formuly, nie? To pre vnúkov formuly alebo GP. Myslím, že to viac bavenie, ale ešte a najvíc formuly nejaké. Ako keď vám môžem poradiť, tak Ferrari, to je výborné. Teraz veľmi potom chlapci idú, viete? Dobre, nedám mu naraz. Postupne, Má plno tých jasné, autíček, treba ale- držať na päti, nech si nezvykajú. Prešiel som asi všetko, čo sa dalo. Toto skončilo úplne prenádherne. A toto tu točím len preto, aby ste vedeli, čo je to zhmotnenie pokušenia. Ja ich už ale mám, všetky ostávajú tu. Ale to ma privádza k
k jednej myšlienke, čo sa týka skalperstva. Máme tu dvakrát Super Treasure Hunt Drift Ender. Po správnosti by som tu mal jeden nechať. Kto z vás by to urobil? Dajte mi vedieť do komentárov. Ja vždy, keď nájdem Super Treasure Hunt, tak si vezmem aj klasickú mainline verziu. Toto je klasická mainline verzia. Na Drift Enderi to veľmi ťažko vidieť, ale vidíte, že je taká menej lesklá ako napríklad táto. Takisto má Super Treasure Hunt označenie TH niekde v rámci laku, čož tento mainline nemá. Takisto kolieska sú úplne iné. Vidíte, tuto je lacnejší výzor kolies, toto sú už gumené. A keď takto hrkneme autíčkom, pod ním sa nič nenachádza. Zatiaľ čo pod Super Treasure Huntom máme krásny STH plamienok. Doteraz sme mali kopec práce s mainline autíčkami, ale v Stropkovskom Teddy nájdete aj takéto krásne 5-packy, takisto čerstvo vyložené. A čo to tu ja nevidím? 5-pack z Ferrari SF90 Stradale. Je tu pre vás. Je, vy ste už tu. Áno, ahoj. Idem za chvíľku aj nakúpiť. Idem si len po korunky. Vy ste Peter, jak ste vedeli, že dneska otvoráme? Som si pozisťoval. No ja nemám slov, ľudia. 2 STHčka behom jedného dňa. To je otvorenie predajne Teddy v Stropkove. Ja sa asi na nič iné nezmôžem, len prosím, keď chcete takýchto huntingov viac, dajte odber a like a vidíme sa o týždeň. Čaute!